Jánovo evanjelium bolo podľa tradície napísané pre kresťanov v Malej Ázii, pravdepodobne medzi rokmi 90 a 100 po Kristovi. V tom čase patrilo mesto Jeruzalém pod nadvládu Rímskej ríše. Hoci v Ríme patrilo ukrižovanie medzi obvyklé formy trestu, židovský zákon ho neschvaľoval. Ježiš a jeho prví nasledovníci boli Židia. Evanjelium opisuje obdobie do tých čias nepoznaných sporov a nepriateľstva medzi vznikajúcou cirkvou a predstaviteľmi židovského náboženstva. Tento film sa verne pridržá Jánovho evanjelia. Evanjelium podľa Jána. Na počiatku bolo slovo, a slovo bolo u Boha. A to slovo bolo Boh. Ono bolo na počiatku u Boha. Všetko povstalo skrze neho a bez neho nepovstalo nič z toho, čo povstalo. V ňom bol život a život bol svetlom ľudí. A svetlo v otmách svieti a tmy ho neprijali. Človek, ktorého poslal Boh. Volal sa Ján. Prišiel ako svedok vydať svedectvo o svetle, aby skrze neho všetci uverili. On sám nebol svetlo. Prišiel iba vydať svedectvo o svetle. Pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Bol na svete a svet povstal skrze neho. A svet ho nepoznal. Prišiel do svojho vlastného a vlastní ho neprijali. Ale tým, ktorí ho prijali, dal moc stať sa Božími deťmi. Tým, čo uverili v jeho meno, čo sa nenarodili ani z krvi, ani z vôle tela, ani z vôle muža, ale z Boha. A slovo sa telom stalo a prebývalo medzi nami. A my sme uvideli jeho slávu, slávu, akú má od Otca jednorodený syn, plný milosti a pravdy. Ján o ňom vydal svedectvo. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Ten, ktorý príde po mne, ktorý je predo mnou, lebo bol prv, ako som sa ja narodil. Z jeho plnosti sme my všetci dostali milosť za milosťou. Lebo ak zákon bol daný skrze Mojžiša, milosť a pravda prišli skrze Ježiša Krista. Boha nikto nikdy nevidel. Jednorodený Boh, ktorý je v lone Otca, ten o ňom priniesol zvesť. Tak zomriete vo svojich hriechoch. Keď vyzdvihnete Syna človeka, poznáte, že ja som. Prv, ako bol Abrahám. Ja som svetlo sveta. Hovorím vám, ja som brána Goucia. Ja som brána. Kto vojde cezo mňa, bude spasený.
Zlodej prichádza len, aby kradol, zabíjal a ničil. Ja som prišiel, aby mali život. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa. Aj svoj život za ne položím. Otec ma preto miluje, že ja dávam svoj život a zase si ho vezmem. Nikto mi môj život neberie. Ja ho dávam sám od seba. Ja som vzkriesenie a život. Preto miluje, že ja dávam svoj život a zase si ho vezmem. Nikto mi môj život neberie. Ja ho dávam sám od seba. Ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie navek. Vy ma oslovujete učiteľ a pane. A dobre hovoríte, lebo to som. Ale splní sa písmo, ten, kto je môj chlieb, proti mne vystúpil. Hovorím vám to skôr, ako sa to stane. Aby ste uverili, keď sa to stane, že ja som. Ja som cesta, pravda a život. Neveríš, že ja som v Otcovi a Otec vo mne? V ten deň spoznáte, že ja som vo svojom Otcovi, vy vo mne a ja vo vás. Ja som pravý vinič a môj Otec je vinohradník. Ja som vinič. Vy ste ratolesti. Ja